ty na iného. Čo spravil? Anička! Dobre, Mariana! Neviem. Anička! Koho to zobrali? Však jedna čo to bolo, Lučana. Tí, čo sa za nás postavili, ide zase budete niečo urobili. Ty mu asi len vypísali pokutu, či? Mariana už obvezí policajta. Neviem. Anička, viete je? Neviem. Ne, on len niečo robil. On to len niečo spravil. Dobre, však ja som... Neurobil nič. Však len ty išli s nami. Čo?